Čo to zkuška je už od týždňa. Dobré ráno. Ďakujem. Ránečko, pani doktorka. Do ružova vyspinkaná? Ja zásadne do modra. A, taká ohnivá baba, taká chladná farba. Ešte jedno blbé slovo k mojej žene a budeš hrať toľkými farbami, že ťa vlastná mama nespozná. Krištof nemá mamu. Ty čo robíš? Ja? Ty sa s nimi kamarátičkuješ a toto je výsledok. Zaspamätaj, Hana, si ich nadriadená. A ak nevychovávaš vlastnú dceru, tak vychovávaj aspoň študentov. A ty budeš koho vychovávať, mňa? Robota! Máme ženu 35, v 6. mesiaci tehotenstva. Narazila SUVčkom dosť vodidel na výpadovke, má citlivé brúcho, nízky tlak, pod pravým rebrovým oblúkom, asi aj hematom a zrejme aj traumu pečene, ale je pri vedomí, dostalo bolesti kuti. Opatrne, opatrne. Prosím vás, sakáte mi smrne. Strašne sa ho nebojím. Odbery, sonom brucha, gynekologické vyšetrenie. Musíme zistiť, ako je na tom plod. Objednajte sálu. A vy čo? Chcete sa pozerať, ako to robia skutoční muži a ženy, alebo to budete stáť? No ja určite! Jirguš, čo je? Ja to asi nedám, Sandra. Jirguš, ale dáš to, poď. Poď, budem s tebou, no poď, pobehni, poď. No a chudiatko. Tá tehotná? No, hej, hrozné. Chudiatka je ona, ale ten chlapec, Krištof, nemá mamu. Asi preto beha za každou starou sukňou. Ty závidíš, že nebeha za tou tvojou, čo? Čo? No čo, páči sa ti? Mne sa páči ten Lukáš Breza, to je chlap. Si normálne? Dievčatá, vy už ste roznosili infúzky? Nie? Tak šup, šup, do roboty. Hneď. Mhm.